nepríjemná záležitosť. Majo Janeček, ktorý má ešte aj trúbkový rám, vrazil zadným kolesom do našej kocky a týmto pádom by som povedal, že dojazdil, keďže vieme, ako to vyzerá. Majo, veľký potles! Majo je jeden z veľkých favoritov, ktorý minule dokonca vyhral, pokiaľ sa nemýlim, že Tomáš? Presne tak, Majo, nevadí, ak ťa poznám, tak na budúcich pretekoch to bude v pohode, aj keď teraz to vyzerá na strašne veľkú ránu. Keď vidím tu zlomenú, úplne odlomené zadné koleso, úplne odlomené predné koleso, až sa mi slzy tisnú do očí, nevadí. Hlavne, že ste všetci OK, dúfam, že aj spolujazdec je v poriadku. Majo, vyklepe sa? To sa neklepela by na Nie, ten sa neklepe, ale to by až taký problém nebol, skôr si myslím, že to koleso, ktoré je presne v opačnom smere, ako by malo byť za normálnych okolností. Takže povedal by som, že toto už bude vlastne posledná jazda